Otázka teda znie, komu a ako Martina Šimkovičová bráni v zisku? Platí také pravidlo, že vždy, keď sa šíri spoločnosťou nejaký konsenzus bez hmotného základu, vždy ide o propagandu. Ale každá propaganda stojí čas, peniaze a snahu. A nikdy sa nerobí len tak z nudy pre nič za nič. Vždy je za tým jasný motív. A ten je spravidla zisk. Či už zisk moci, zisk vplyvu, alebo ten najprízemnejší cieľ, zisk peňazí. Otázka teda znie, komu a ako Martina Šimkovičová bráni v zisku. Takže sa pomerne jednoduchou matematikou vieme dopracovať k dedukcii, že asi existuje človek alebo skupina ľudí, pre ktorú nástup Martiny Šimkovičovej na post ministerky kultúry znamenal stopku nemalému množstvu peňazí, ktoré táto skupina bola za predošlej garnitúry schopná čerpať. A to, že ide o veľa peňazí, dedukujem na základe toho, aký veľmi silný boj proti nej vedú. Ako som povedal, takýto level propagandy stojí veľa. A za pár stoviek tisíc eur by sa im neoplatilo viesť tento nákladný boj. Bavíme sa o desiatkách miliónov eur. Ale aby sme tomu boli schopní prísť na klb, musíme najprv pochopiť, ako sa z rezortu kultúry dajú vyťahovať peniaze.